Stredobodom záujmu Salesiánov sú už od nepamäti mladí ľudia a ich výchova. V Poprade pracujú takmer 20 rokov, organizujú obľúbený prímestský tábor a množstvo podujatí pre deti, no o ich činnosti vie len malý okruh ľudí. Preto sa rozhodli, že sa pripomenú širokej verejnosti a zorganizovali veľkolepú Don Bosco Show. Dejiskom Don Bosco Show bola zasadačka Mestského úradu v Poprade. V nedeľu po obede sa tu nahrnuli desiatky mladých ľudí a ich rodičov. Dôvody na spoločné stretnutie boli hneď dva. Výročie smrti zakladateľa Salesiánov kňaza Jána Boska a snaha spropagovať svoju prácu. Pretože sme v Poprade už dosť dlhú dobu, ale obyčajne akoby tak zatvorení iba v tých svojich priestoroch. Pri tejto príležitosti prišiel náš spolubrat Peter Palúšak s myšlienkou, aby sme sa azda trošku zviditeľnili. Tým, že sme vyšli von, zbadali sme záujem. Myslím si, že je záujem. A teda chceli by sme naozaj odpovedať na všetky potreby mladých a dať im rôzne ponuky. Don Bosco Show bola koncentráciou ľudí, ktorí sa na aktivitách Salesiánov podieľajú počas celého roka. Na pódiu vystúpilo približne 70 účinkujúcich, či už animátorov alebo detí mesta Poprad. Takmer dvojhodinový program priniesol videoprojekcie, scénky, spev, tanec a divadlo. Chceli sme vysvetliť, že život, ktorý človek môže prežiť s priateľmi, na horách, na akciách rôznych a tak ďalej, je oveľa zaujímavejší, oveľa dobrodružnejší ako nejaký život za počítačom. Salesiáni nachádzajú so svojimi aktivitami pochopenie aj na strane mesta, ktoré im vychádza v ústrety. Ich aktivity presahujú iba jednorázové podujatia, naopak mestským deťom ponúkajú alternatívy trávenia voľného času a ich výzvu deti v hojnom počte prijímajú. Do Oradka chodím často, každý deň. Je tam sranda. Páči sa mi tam najviac tie hry. Priateľov som si tam našiel. Čo má možnosť porovnať aj z iných miest, za tieto 2 roky som našiel veľmi pochopenie aj na Mestskom úrade a som vďačný tým zástupcom, ktorí majú na starosti aj rozvoj mládeže a záleží im na nich, že pochopili, že my tu pracujeme pre mesto, nie pre seba. Don Bosco Show bola pozvánkou do nového a zmysluplnejšieho života, ktorý katolícka rehoľa Salesiánov ponúka širokej verejnosti.